Solárne fotovoltaické panely generujú jednosmerné napätie, ktoré sa privádza do nabíjacej stanice. Tu dochádza k elektronicky riadenému nabíjaniu akumulátora, ktorý uchováva energiu zo solárnych panelov tiež v podobe jednosmerného napätia. Počas absencie slnečného svitu, ale i počas nabíjania, môžeme akumulovanú energiu spotrebovať v našej domácnosti, prípadne sa jej časť transformuje naspäť do elektrickej siete. Na to však potrebujeme z batérií, ktoré akumulujú jednosmerné napätie, vyrobiť napätie striedavé, teda podobné tomu, ktoré sa vyskytuje v bežnej elektrickej sieti. Zariadenie na toto slúžiace, tzv. Striedač, menič alebo invertor, je súčasťou nabíjacej stanice a elektronicky transformuje nízke jednosmerné napätie na striedavé napätie, obvykle s úrovňou 230 V a frekvenciou 50 Hz. Čo sa týka nežiaducich emisí elektrických a magnetických polí, je nutné rozdeliť jednotlivé procesy. Všimnite si červene označené priebehy napätia. Zo solárnych panelov a nimi súvisiacou kabelážou k nabíjacej stanici tečie čistý jednosmerný prúd, nedochádza teda ani k žiadnym emisiám striedavých elektromagnetických polí. Avšak striedač alebo invertor a súvisiaca kabeláž emitujú striedavé elektrické a magnetické polia vyšších frekvencií a mali by byť umiestnené aspoň 2 metre od miest, kde trávime veľa času. Invertory solárnych panelov sú asi najčastejšou príčinou prítomnosti tzv. Špinavej elektriny alebo rôznych parazitných napätí na bežných elektrických rozvodoch. Tie môžu spôsobovať nielen masívne rušenie rozhlasového príjmu, ale na základe dostupnej literatúry aj zdravotné problémy. Na jednoduchú ukážku práce akumulačného solárneho systému sme vybrali prenosnú jednotku značky EcoFlow Delta 1300 s kapacitou akumulátora 1260 Wh, výkonom 1800 W a solárnymi panelmi EcoFlow 110 V ako doplnkovým príslušenstvom. Ukážeme si, ako vyzerajú emisie magnetických striedavých polí počas nabíjania akumulátora zo solárneho panela. Všimnite si, že nabíjanie prebieha v cyklických zmenách frekvencie meniča jednosmerného napätia. A jednosmerný menič produkuje nežiaduce striedavé magnetické polia v blízkosti nabíjacej stanice. To isté uvidíme v režime frekvenčnej analýzy. Výsledkom sledu impulzov sú tranzientné alebo parazitné napätia, ktoré sa dobre šíria éterom, ale aj kabelážou. Pokiaľ nabíjacia stanica a invertor nemá dobrú filtráciu, tieto parazitné napätia sa dostávajú kabelážou nielen do domového rozvodu, ale aj do susedstva, v najhorších prípadoch do elektrickej distribučnej siete. Bezprostredne pri nabíjacej stanici je veľkosť magnetickej indukcie asi 2000 nanotesla, ktorá však so vzdialenosťou rýchlo klesá. Pokiaľ je solárny systém v režime invertora jednosmerného napätia na striedavé, v okolí nabíjacej stanice sú prítomné striedavé magnetické polia vyšších harmonických. Ak ich detailne analyzujeme osciloskopom, zistíme, že nejde ani tak o pekné sinusové priebehy, ale o sled impulzov frekvencie 10 kHz. Graham Stetzer merač pripojený priamo na výstup nabíjacej stanice ukazuje takmer 2000 jednotiek. Pre porovnanie, čistý sinusový výstup by mal 0 jednotiek. Meriame magnetickú indukciu vo frekvenčnom pásme 2 kHz až 1 MHz. Všimnite si, že už pol metra od zapnutého spotrebiča nameriame úroveň viac ako 10 nanotesla. Pri samotnom spotrebiči je to viac ako 1000 nanotesla.
To isté si môžeme pozrieť v režime frekvenčnej analýzy.